Prvý svetový tanečný orchester Concord Orchestra vystupí v Bratislave s programom Symfonické rokové hity Pound Me. Hudobníci symfonického orchestra zahrajú diela slávnych svetových rokových skupín. Spolu so svetelnými efektami a projekciou vytvoria jedinečnú atmosféru a očarujúcu show. Príďte 26. apríla 2020 do Bratislavskej športovej haly Pasienky Eurovia Arena. Viac na showslovakia.sk. Vstupenky v sieti Ticketportál.